Ahojte, volám sa Jan Duda a dnes si spravíme ďalší zo skvelých strukovinových receptov zelenej jedálne. A dnes to konkrétne bude čierna šošovica. Spravíme si vynikajúci šošovičný prívarok so zemiačkami, s týmito výbornými párkami. Základom každého dobrého jedla je cibuľa, ktorú si nasekáme najemno. Toto je taký trošku netradičný recept, lebo budeme na ňu používať aj karamel. Najemno nasekanú cibuľu si orestujeme, pridáme trošku hnedého cukru. Pripravíme si taký svetlý karamel, okoreníme, odlejeme vinným octom, dobre je dávať na začiatku polovicu octa, lebo sa nám stráti tá agresivita, ale zostane nám tá nádherná kyslá chuť. Dáme čiernu šošovicu, podlejeme trochou vody. No a necháme povariť. Možno ste si niektorí všimli, že som vôbec nedával sol. Sol budeme dávať až na konci, lebo sol nám spôsobí hlavne pri tej cibuľke to, že tá cibuľa nám zostane v celku a nerozpadne sa nám, respektíve sa nám nerozvarí. Čierna šošovica sa varí asi tak 3,5 hodiny. Musíme ju týždeň predtým namočiť? Nie. Možno sa pýtate, prečo som použil čiernu šošovicu a nie napríklad klasickú zelenú, hnedú alebo červenú. Čierna šošovica je vynikajúca v tom, že ju nemusíme namáčať a varí sa plus minus okolo 8 až 10 minút, samozrejme, aby sme ju mali na skús. Je to niečo podobné ako červená šošovica, ale červená šošovica je ešte skôr uvarená. Keď sa nám trošku odparila tekutina, pridáme zemiaky. Priatelia, keď varíte s octom, nezabúdajte na to, že ocot je agresívny. My sme v dnešnom recepte použili jablčný ocot, ktorý nie je tak agresívny ako kvasný. Dávali sme ho na začiatku, aby sa nám tá ostrá chuť odparila, ale zostala nám tá príjemná kyslastá chuť. Keď varíte s octom zemiaky, vôbec nie je na škodu, že tie zemiaky zostanú tvrdé. Nie síce veľa, ale sú také na skús, ako by Taliani povedali, al dente. Je to hlavne kvôli tomu octu, že tá kyslosť z octu nám spôsobí to, že tie zemiaky sa nerozvaria. Pokiaľ sa nám uvarí strukovinový prívarok z čiernej šošovice, tak si opečieme párky. Párky opekáme na mriežkovej grilovacej panvici, aby sme mali takú nádhernú štruktúru pri servírovaní. Ak máme suroviny uvarené, celý tento vynikajúci prívarok si zjemníme rastlinnou smotanou. Keď sme zjemnili prívarok rastlinnou smotanou, nechali sme to spolu povariť, no a môžeme servírovať. Aby vás neprekvapila tá ružovkastá alebo tmavá farba, tak je to kvôli tej šošovici. Samozrejme k šošovicovému prívarku patrí párok. Zdekorujeme tu trošku lístkami šalátu, aby sme to mali pekne farebné. No a prajem vám dobrú